Priatelia, srdečne vás pozdravujem. Aj dnešný deň je pre nás Božie Slovo veľmi vzrušujúcou, horúcou témou, zvlášť pokiaľ ste sa stali pravidelnými divákmi, sledovateľmi, podporovateľmi tejto relácie. Takže opäť vás pozdravujem a teším sa, že máme príležitosť opäť spoločne sa zamyslieť nad Božím Slovom. Prvé miesto, ktoré skúmame, je Kniha Príslovia, 17. 17. kapitola, 15. verš a máme viacero veršov. Ten, kto ospravedlňuje bez Božie Možného, ako aj ten, kto odsudzuje spravodlivého, obidvaja sú ohavnosťou hospodinovi. A toto je jeden z hlavných dôkazov ľudského pádu, pretože je pravda, že spoločnosť, v ktorej žijeme, alebo veľakrát aj kresťania s týmto bojujú, že máme taký skrivený pohľad na spravodlivosť a veľakrát sa stane, že na základe humanizmu bezbožných ľudí a tých, ktorých Božie slovo jednoznačne odsudzuje, tým my zvykneme kvôli humanizmu a kvôli rôznej náklonnosti pripísať im to, pripísovať im spravodlivosť, a veľakrát ľuďom, ktorí chodia v pravde Božieho slova, tým, tým veľakrát je pripisovaný súd, alebo hovoríme o nich ako o, ľuď, o ľuďoch, ktorí sú hodní zavrhnutia. A Božie slovo hovorí, že v tomto máme byť obrovsky opatrnými ľuďmi, pretože ten, kto súdi, bude aj sám súdený a vieme, že my chceme, aby Boh nás súdil na základe spravodlivosti, aby posudzoval náš život, na základe milosti, spravodlivosti a týchto vecí, ktoré Božie slovo hovorí. Preto našim meritkom aj na životy ľudí nemôže byť naša náklonnosť, ale Božie slovo. A viete, že láska sa práve v tom prejavuje, keď priateľom, bratom, keď vidíme veci, ktoré sú mimo Božie slovo, s láskou a s dobrým srdcom vieme sa k ním priblížiť a pomôcť im, aby opustili hriech a opustili bezbožnosť. A to je veľmi dôležitá oblasť kresťanského života, spolužitia medzi bratmi a sestrami a takisto to, ako vnímame svoje okolí. Ďalšie miesto je príslovie 17.17, 17, kde hovorí, že priateľ miluje každého času a v súžení sa rodí brat. A je pravda, že práve tie ťažké obdobia, ktoré občas prídu na život každého jedného človeka a to, že existuje pouzbudenie, existuje bratská láska, to je to, kde sa vie ukázať to, že kto je v skutočnosti bratom. Ďalšie miesto je príslovie 17.20. Človek krivo nakého srdca nenájde dobrého a ten, kto je prevrátený čo do svojho jazyka, padne do zlého. A toto je obrovská pravda, pretože ľudia, ktorí nie sú priami vo svojom srdci voči Bohu a voči Božiemu slovu, títo veľakrát sa dostávajú do problémov a ich základným problémom je to, že ich srdce nie je priame pred Bohom, nie je priame pred Pánom a takisto aj veľakrát toto prevrátené srdce má aj prevrátený jazyk a preto veľakrát my, preto veľakrát ľudia padajú do zlého, zapletú sa do rôznych vecí, do ktorých by nechceli vojsť. A posledné miesto je príslovie 17.22. Radostné srdce je výborným liekom, ale, ale zronený duch suší kosti. A je pravda, že ten, kto má radostné srdce, kto sa raduje v pánovi, nájde uzdravenie pre každú oblasť svojho života. Emocionálne, e e fyzické uzdravenie, duchovné zdravie. V každej oblasti toto sa prejaví. Na druhú stranu ten, kto nosí zroneného ducha, toto pôsobí trápenie. Týmto ľudia pôsobia trápenie aj sebe samému, aj svojmu okoliu. Druhé miesto, na ktoré sa pozrieme, druhá časť, je list Rímanom 5.17. A list Rímanom je jeden z mojich najobľúbenejších, jedna z mojich najobľúbenejších častí Božieho slova. Samozrejme, milujem celé Božie slovo, lebo pochádza od Boha a od Svetého Ducha, ale Rímanom 5.17 nám hovorí, lebo ak pádom, prehrešením sa toho jedného krádovala smrť skrze jedného, je o mnoho istejšie, že tí, ktorí dostávajú hojnosť milostnej a dar spravodlivosti, budú krádovať v živote skrze toho jedného, je. Shakrista A toto nám hovorí, že ako Božie deti, ako tí, ktorí sme sa znovu zrodili z vody a z ducha, nie sme viacej odovzdaní tomu, aby sme boli iba chvostom, aby sme nasledovali rôzne, aby sme boli vedení rôznymi okolnostiami. Ale Božie slovo hovorí v celej tejto časti, v 5. kapitoli, v tom závere hovorí, čo spôsobil pád Adama a čo spôsobilo vzkriesenie Božieho syna, jeho smrť a vzkriesenie. A hovorí o tom, že keď my príjmame hojnosť milosti, pretože skrze Ježiša Krista sa stávame účastníkom Božej milosti a príjmame dar spravodlivosti. My budeme kráľovať skrze pána Ježiša Krista, pretože Božia milosť a takisto spravodlivosť zachováva naše srdce v podriadenosti Bohu a Božie slovo hovorí, že my sme zverená, nám bola zverená táto autorita, aby sme kráľovali vo svojich životoch a nech vás Boh v tomto veľmi mocne požehná, nech vás vyučuje v tomto svetý duch. A posledné miesto je kniha proroka Ámosa, 9. kapitola, 11 až 15. Toho dňa postavím stán Dávidov padlí a ohradím ich trhniny, postavím jeho zboreniny a vybudujem ho ako za dní veku, aby dedične vládli ostatkom Edoma a všetkými národami, nad ktorými bolo vzýmané moje meno, hovorí hospodin, ktorý to učiní. A hľa idú dni, hovorí hospodin, že oráč bude stíhať ženca a ten, kto šliape hrozná rozsievača semena a vrchy budú kvapkať sladkým vínom a všetky brehy sa budú rozprývať hojnosťou a dovediem späť, zajatých svojho ľudu Izraela a vystavia spustlé mesta a budú bývať v nich a budú sadiť vinice a budú piť ich víno a narobia záhrad a budú jesť ich ovocie a tak ich osadím na ich zemi a nebudú viacej vykorenení z povrchu svojej zeme, ktorú som im dal, hovorí hospodin, tvoj boh. Amen. A toto miesto hovorí o týchto dňoch, ktorých žijeme, lebo hovorí, že Boh obnoví bohoslužbu, ktorá je založená, na, alebo ktorej centrálnou časťou, alebo kľúčovou časťou je uctievanie živého Boha, je spojená s chválou, s vyvyšovaním, tak ako to bolo v Dávidovom stáne. A hovorí, že to bude obdobie, kedy Boh bude znovu obnovovať Izrael. A my vidíme, že Izrael skutočne je mocne budovaný Božou rukou počas týchto dní, počas už skoro 70 rokov Boh jedná s týmto národom veľmi mocne a prechádza to až do mesiánskeho proroctva, ktoré hovorí o tisícročnom kráľovstve. A je pravda, že tieto znaky nám hovoria, že žijeme v jednom období, kedy vek sa blíži k svojmu vyvrcholeniu a nastane jedno ďalšie obdobie. Mnohí čakajú koniec sveta, ale Biblia nehovorí o konci sveta, hovorí o zmene veku. A práve Božie slovo, Božie kráľovstvo, znovuzrodenie a obed Ježiša Krista sú na tieto veci odpovedou a prajem vám úspešný a požehnaný deň.